spievam halleluja. Si láska, na ktorú čakáme. Si láska, o ktorej vieme. Si láska, ktorú poznáme. Si láska, ktorá pripravovala cestu naspäť domov. Pre mňa skôr, ako som ja o to vôbec stál. Si Boh, ktorý ľúbi. Si ten, ktorý je blízky svojim deťom. Si ten, ktorý neváha ísť kamkoľvek za nami. Pieseň piesni hovorí, že ponad vysoké vrchy, ponad hlboké doliny sa nesie hlas milého. Sa nesie tvoj hlas ku mne. Ty spievaš svoju pieseň lásky nado mnou. Smútok chladom striasa, vo mne ozýva sa, prosím, príď. Keď zlo so mnou vnútri hýbe a slovo ma láme, prosím, príď. Ponad vrchy samé dná, až sem si prišiel, môj drahý, pre mňa. Keď ma
dobiehajú tiene. Chcem ísť naspäť k Tebe, Pane, príď. Pridúsi ma k sebe nežne, Tvoja pieseň nesnie, môj milý. Ponad vrchy, na samé dná, až som si prišiel, môj drahý, pre mňa. Tmavou nocou údolím zla, až sem si prišiel, môj drahý, pre mňa. Ponad vrchy, na samé dná, až sem si prišiel, môj drahý, pre mňa. Tmavou nocou údolím zla, až sem si bežal ma držať do brieždenia. Ty ma držíš až do sveta. A ja bežím, ku Tebe. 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 Ponad vrchy, na samé dná, až sem si prišiel, môj milý, pre mňa. Údolím zla, až sem si bežal ma držať do brieždenia. Amen. Amen. Ty si urobil, Pane, všetko, aby ja som mohol prísť ku Tebe. Ty si Boh, ktorý robil všetko. A je to iba na mne, či Ti to dovolím. Je to iba na Tebe a na mne, či Mu to dovolíme. Minulý týždeň som počul jedného môjho priateľa, ako hovorí,
služobníkom, hovoril to kňazom, stál pred nimi a hovoril ku ním. A hovorí, ako chcete slúžiť ľuďom, keď nedovolíte Bohu, aby slúžil vám. Ako chceš slúžiť ty, tvojmu okoliu, tvojej rodine, keď nedovolíš Bohu, aby On poslúžil tebe. A dnes večer je ten čas, kedy chceme, aby Boh nám slúžil, kedy mu chceme to dovoliť konečne, aby prišiel. Ja viem, že je to chorý koncept a už sám Peter povedal, ty mi nikdy nebudeš umývať nohy. Jasné? A Ježiš mu hovorí, ak ťa nemyjem, kto potom? A nastavil nám štandard, ktorým potom ideme ďalej. A tak chcem vás požiadať, viacerí, vidím tu veľa známych tvári a som šťastný, že sa vidíme po dlhom čase. To je vzácne, že sa vidíme po dlhom čase. A chcem vás požiadať, poďme si iba vzdať úctu. Povedz tomu, kto stojí vedľa teba, vzdaj mu úctu, povedz mu, prečo si ho vážiš. Rovnako ako je úcta medzi otcom a synom, neustále láska medzi nimi, láska a úcta. Tak povedz tomu, kto je vedľa teba, prečo si ho vážiš. Dám si teraz aký čas na to, aby som to mohol prejaviť. Dobre, choďte k tomu, kto je vedľa teba, alebo keď poznáš niekoho, choď za ním a povedz mu, chcem ti vzdať úctu, vážim si ťa, lebo
Všimli ste si, čo sa práve stalo? Zrazu tá úcta, ktorá medzi otcom a synom je uprostred nás. Zrazu vidíš svoj obraz, ktorý si možno vôbec nevidel, ako ťa vidí tvoj brat a sestra vedľa teba. Zrazu vidíš, že ťa vnímajú úplne inak, ako sa vnímaš ty sama, ty sám. Toto je presne opísané v Zjaveniach o pár veršov nižšie. 4. kapitola, 17. verš. Tam je napísané toto isté, kto má uši, nech počúva. A teraz si počúval to, čo ľudia hovoria o tebe. Ako ťa vnímajú. Ako ťa Boh vidí. Ešte lepšie. A hovorí, tomu, kto zvíťazí, dám zo skrytej manny. Skrytý pokrm. A dám mu biely kamienok a na kamienku je napísané nové meno, ktoré nepozná nik, iba ten, čo ho dostane. Boh ti dáva kamienok s novým menom, ktoré nepozná nikto iný. Iba ten, kto ho dáva, ten, kto ho príjma, teda ty. Pred rokmi, asi rok po mojom obrátení som sa pýtal, Pane, tu hovoríš o mene, aké meno mi chceš dať? Aké meno je to, ktoré ty mi dávaš? Bo chodím s tebou, snažím sa o vytrvalosť, ktorá mi nejde. Ale viem, že chcem byť s tebou. Boh mi zrazu povedal, ako ma vidí. Povedal mi dve mená, ktoré ani jedno nezodpovedalo skutočnosti. Bol presným opakom toho, ako som sa videl ja. Hovorí, takto ma ty voláš. On ma volal do prázdna a keby to nebol Boh, tak poviem, že je to klamstvo. Lebo tie dve mená, ktoré mi dal, boli presný opak. Teraz je 22 rokov neskôr. A ja som úplne úžasnutý, že mi ľudia hovoria presne takto, ako ma on vtedy oslovil. On za 22 rokov zmenil môj charakter a on zmení tvoj. On chce premeniť tvoj charakter. On ho chce úplne zmeniť. Ale k tomu je potrebná ešte jedna vec. Aby to nemuselo trvať 22 rokov ako u mňa. A to je staň sa bezbranným. Včera som si chystal deň, aby som sa pripravil na dnešné slovo. Písal som už 4 dní piesne, videli ste, bola ešte hodne kostrbatata predtým. Prekladal som, chystal som veci, ktoré som túžil dnes sem priniesť a priniesť ich čo najlepšie. A tak si hovorím, hneď ráno si dám čas na teba, Pane. 7:28 odchádza školský autobus z našej zastávky. 7:29 som otvoril oči, pozeral na vodík. Je, aké ticho doma. Marta leží vedľa mňa. Vtedy mi to kliklo. Deti, stávajte, zaspali sme. A už do auta odviez. Vrátil som sa naspäť. Zrazu taká návšteva sa ozvala, že viete čo, ideme do Bratislavy a padli nám tie vyšetrenia, ideme teda k vám. Jasne, však poďte, tak boli celé do obede. A to volala ďalšia taká dievčinka, hovorí, mám obrovské bolesti. Sme založili také spoločenstvo a ona hovorí, že zrazu to chytí niekoľko rokov ako žlčník, ale vyšetrujú, nič nenájdu. Ona hovorí, hrozné bolesti, ale sadni do auta, poď do Bratislavy, máme tu Božieho muža. Niektorým kriesia, tu na lekárom sa kriesia pacienti, toto je ďalší, ktorý nachádza veci, ktoré nevidia, s ultrazvukom chodí. Hovorí, poď, dohodli sme to. Boli sme u neho a hovorí, toto je Boží muž, ten nájde všetko, sme sa modlili za neho. Vyšiel, ona hovorí, nič tam není. Hovorí, no čo teraz? On hovorí, no, to už je na tebe. Na mne? Ja sa ponáhľam. Na prvý stupeň sa modliť s deťmi. Celý prvý stupeň nám dali na takej štátnej škole, že môžeme ich evangelizovať. Tak sme vyšli von a hovorím, dobre, čo sa deje? Povedala zaujímavú vetu. To sa mi stáva odtedy, odkedy som sa zasnúbila s mojím manželom. Nemajú deti, sa modlia za deti. Všetky tieto bolesti som nikdy nemala predtým. Hovorím, povedz viac. Hovorím, moja mama povedala, že toho si neber, lebo to budeš iba deti rodiť. To je hrozné. Neprijali ho. A hovorím, aha. Hovorí, tu v Kežmarku sa za mňa modlili pred 2 rokmi. Všetko ustúpilo. Polovica tých prejavov sa stratila, ale sú zase naspäť. Tá bolesť prichádza znova a znova. Tak hovorím, vieš čo? Máme 10 minút. Už nestejeme ísť aj ku nám domov. Budeme sa modliť tu na chodníku. Máme 10 minút a po 10 minútach tejto modlitby budeš naplnená pokojom, ktorý prevyšuje každé ľudské chápanie a žiadna bolesť už nebude. Dobre? Ale
tak na mňa pozerá a hovorí, ty máš ale vieru. Hovorím, nie, nemám vieru, ja mám 10 minút. A tak sme sa začali modliť. A Boh nám ukazoval jednu vec za druhou. Zastali na tom chodníku, ľudia chodili okolo nás, ešte aj manžel tam bol, sme sa modlili spolu. Ona odpúšťala svojej mame, odpúšťala ďalším ľuďom, čo nám Pán ukazoval. Jedno po druhom púšťala z rúk. Až sa prišli do bodu, ten verš, poznáte, že podriate sa Bohu a vzopriete sa zlému a utečie od vás. Dobre to hovorím? Áno, submit to God, ako sa povie po slovensky. Ja som mal také anglické písmo za sebou iba. Podriate sa Bohu, myslím, že je to. A zopriete sa diablovi a utečie od vás. Áno, podriate sa Bohu. Tak ja hovorím, vieš čo? Vnímam, že prestan sa už sama seba ochraňovať, lebo ona stále sa iba ochraňovala, stále robila nejaké kroky. Hovorím, ja sa neochraňujem. Hovorím, už nikdy si nič nepíšeš, lebo tvoja mama, keď ti našla denník, tak už vlastne preto už nič nepíšeš, lebo si povedal, ja sa musím chrániť, že? A preto písanie je dobré. No to je pravda. Toto sme ešte ďalšie oblasti, ktoré predtým povedal, ale som ich zopakoval. Hovorím, a ono, čo potom spravím? Však budem bezbranná. Hovorím, hej, stan sa bezbrannou. A tvojou ochranou, obranou a štítom sa ti stane tvoj Boh. A to stál na tom chodníku a hovorí, v mene Ježiš Kristus sa od dnešného dňa prestávam ochraňovať, obraňovať, dívať na seba, strážiť sa a nedovolovať ľuďom, aby ku mne vôbec hovorili, unikať od nich a zamykať sa pred nimi. Od dnešného dňa som bezbranná a mojou jedinou ochranou, obranou a štítom je môj Boh. Mne vtedy vyrokli slzy a mal som zimorávky na celom tele. Ona sa začala smiať na tom chodníku. Jej manžel hovorí, ako si to vedel? Ja som nič nevedel. Len som vedel, že v tej chvíli celé nebeské vojsko prahrmelo okolo nás. A pred mnou stála slobodná žena bez bolesti a bez všetkého. Chcem ťa požiadať, povedz dnes svojmu Bohu, od dnešného dňa som bezbrannou ovečkou. Som tvojou ovečkou. Od dnešného dňa sa skláňam pred tebou a ty sa staň môjim ochrancom, obrancom a štítom. Je to na tebe a ja ti dôverujem. Môžeme? Skúsime to? Drahý nebeský Ocko, amen. Ja dnes v mene Ježiš Kristus sa zriekam svojej vlastnej sebaobrany, svojho ochraňovania seba samého, svojho stráženia sa. A som bezbranný, bezbranná. Od dnešného dňa si mojou ochranou, obranou a štítom. Amen. A tento Boh, ktorý teraz naplnil vaše srdcia pokojom, ktorý všetko ľudské chápanie dávno nechal za sebou, tento Boh sa bude o teba starať. A my sa zdávame pred tebou, pred nikým iným, Pane drahý. A vieme, že keď ty prídeš, všetko ostatné musí odísť. Tak nech príde Duch Boží a nech naplní prázdne miesta. Pred tebou, môj Pán, sa vzdám. Pred tebou na kolená padám. Pred tebou, môj kráľ a Pán. Pred tebou na tvári vyznávam. Iného bližšieho na nebi niet. On pre mňa vydobil tisícky liet. Otcovom náručí tam ma ukrýva, veď on je môj Pán a hoden je chvál. Amen. Amen. Pred tebou, môj Pán, sa vzdám. Pred tebou na kolená padám.
pred tebou, môj kráľ a pán. Pred tebou na tvári vyznávam. Priatelia, uprostred chvál sa dejú zázraky. A máme toľko ľudí, ktorí prežili zázrak uprostred toho, keď sa vzdali sami seba. Lebo povedali dnes teba, vyvýšim a oslavím. Tam vzadu je Duško Maršala. To je človek, ktorý bol ochotný na nezmyselných miestach zvúčiť chvály. Raz to bolo v Povazkej Bystrici, takom sídlisku. V noci ešte tam aj mrholilo. Duško tam stál nachystaný a hovorí, ideme do chvál, Braňo. Hovorím, ideme. A spolu sme tam stáli. Pamätáš, Duško? Tak ako Maťo tam sa pasoval so zvukom teraz, tu Maťo robí zázraky. Po tých chválach mi telefonovala jedna pani a hovorí, vieš, čo sa stalo v ten večer? Neviem. Ľudia si klakali do bahna, aby uctievali Pána. A vieš, čo sa stalo? Zrazu chlapík, ktorý bol na vozíku, si klakol do bahna. My sa pribehli ho zdvihnúť. Povedal, nechajte ma. A keď dozneli piesne, sa postavil, zbalil svoj vozík. A to padli ľudia okolo neho na kolena pred Bohom. Po 30 rokoch stal na vlastných nohách a chodí doteraz. Ak mu ty zdáš chválu uprostred čohokoľvek, v čom stojíš, Boh bude konať. James hovorí, toto leto, tu na Kuzotiaľ, to boli veľké zhromaždenie chvál, v Červenom kláštore, myslím. Spustil sa taký lejak, že my si hovoríme, Pane, tak budeme ťa chváliť v lejaku. Ľudia poskovávali po stanoch naokolo. Začali sme ho uctievať uprostred chválu. Keď som otvoril oči, stálo stovka ľudí na daždi a o chvíľu kláčali v blate pred svojím Bohom. A hovorím, toto je náš Boh, pre ktorého robíme bláznivé veci. A on je ten, ktorý potom bláznivé veci môže robiť pre nás. Lebo má ľud, ktorý mu patrí. Môže sa nami píšiť a hovoriť, to sú moji, pozrite, ako ma ľúbia. A ja milujem ich a oni to vedia. Tak ťa prosíme, nech sa pretrhne tvoja milosť nad nami. A akýkoľvek problém, s ktorým sme dnes sem prišli, nech nemôže odísť s nami naspäť týmito dverami. Nech ostane na tebe zavesený. Možno dnes prvýkrát ti hovorím, dôverujem ti, že to môže zobrať z môjho života. Že s tým nemusím ďalej chodiť. Lebo viem, že ty to chceš a ja to chcem. Iba ty vládneš svojou silou, v sprievode víťaznou vodíš si ma. Za tebou pôjdem svetlom i tmou, veď ty si môj Pán, hoden si chvál. Pred tebou môj Pán sa vzdá, pred tebou na kolena padá. Pred tebou môj kráľ a Pán, pred tebou na tvári vyznávam. Podmanil si ma, získal si ma, za mňa si zaplatil krvou svojou. V tebe som slobodný, môj Boh a Pán, úžasný kráľ, hoden si chvál. Podmanil si ma, získal si ma, za mňa si zaplatil krvou svojou. V tebe som slobodný, môj Boh a Pán, úžasný kráľ, hoden si chvál. Hoden si chvál. Hoden si chvál.
máme ešte pol hodinu a ja vnímam už iba jednu jedinú pieseň. Tak potom navrhujem, že by sme si spravili taký čas modlitieb. Tu je napríklad Peťo nachystaný do modlitieb, možno ďalší. Ak je nejaká oblasť, ktorú nechceš odtiaľto odísť, príď potom na modlitbu. Toto je pieseň, ktorá je to Otče náš. Je to modlitba, ktorá vznikala tak veľmi dlho. Túžil som to uchopiť, ale nevedel som tú melódiu zobrať. Budeme sa modliť spolu Ockovi, ktorý ľúbi. Ockovi v nebi. Ale zbav nás zlého. Amen. Ty si ten, ktorý existuje. Posväť sa, meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje.
naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky vekov.
Tebe slabý silu mám, Tebe silný chválu vzdá. Ty si slávny majster môj, Ty si Ježiš, lásky zdroj. Moje srdce pokoj má, keď sa o Teba opieram. Zlomeného ducha mám, v Tebe plnosť nachádzam. Kristus, radca môj, Ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal, moju vinu si zo mňa sňal. Od kríža vraciam zas, chcem tu počuť len Tvoj hlas. Tu sa o mňa staráš, rany krvou obmývaš. Ježiš Kristus, radca môj, Ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal, moju vinu si zo mňa sňal. Preto Ježiš, Boh a Pán, ber si všetko, čo ja mám. Nepatrím viac seba vám, som cudzincom pre túto zem. Ježiš Kristus, radca môj, Ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal, moju vinu si zo mňa stal. Ježiš Kristus, radca môj, Ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal, moju vinu si zo mňa sňal. Tvoje srdce hrajivá k svojej hrudi privinia, na veky tam zostať chcem. Si môj pastier, Emanuel. Ježiš Kristus, radca môj, Ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal, moju vinu si zo mňa sňal. Amen! Ježiš Kristus, radca